No, takže idem Freddymu k pizzerii. Vôbec neviem, co tu mám robiť, len som proste prijal prácu. Tak. No, takže, co tu máme? Ono to tam je prilepené. Dobre, kamery. Animatronici už nejsú na stage, počkaj, co však, kde sú? Počkaj, to sa mi nelúbi. To sa mi nelúbi. Dobre, ve ventke nikto není. Možno bude niečo tam. Takto, tak tam najdem. Sakra, co mám robiť? Ahoj. Ahoj, sekierko. Baterka. A ideme sa kúknúť, co je v tejto místnosti. Do prčic. Daj mi moju baterku. Moja baterka. No poď, ty ideš se mnou, kamaráde. Ty mi nebudeš odhodzovať baterku. Zemri v ohni. Dúfam, že mňa nevideli. Sakra. Ide po mne marioneta, takzvané papit. Ty to nebudeš im to ríkať. Charlotta, ty poď sem. Daj mi tu tvoju hnusnú gebulu. A mám ťa. Tam to máš, ty hnusná marioneto. No počkaj, ideš tam, aby ťa nikto nevidel. A ty takisto. Alebo tebe hodím radšej sem. Tak. Keby náhodou Tojčika išla. Alebo Bonnie. Ojoj. Ty to tam furt stoja, ajaj. To je čo, je Tojčika? Tak. Haló? To je Freddy? Zbavím ťa trápení. A ja si myslím, že ja som úspešne dokončil noc. No, takže ja už môžem ísť vlastne aj dom. Je 6 hodín ráno, to tak rýchlo ubiehlo. No, tak... víš co, ja sa ťa nebojím. Zemri v ohni sa, ja sem ďalší William Afton. O môj bože. Moja baterka. A dosť. Ruky, áno, ruky. Ideme rukama? No poď rukama. Ešte chceš ruky? No poď sem. Tak, ukáž sa. Ňam. Ty furt hýbeš oča. Tak to ne. Teraz už môžeme ísť konečne dom. Kde to sem? Kde si sa tu ocitel? Pane bože, ja sa vesky diem? No tak to ne. Tak to vôbec. Odchádzam. Au, otevri sa. No tak ísť, tak musíme tu zostať. Čau Foxy. Ahoj. Ham. Ty si ale lišák. Marioneta, Charlotte, zmizni. Freddy. Ahoj Freddy, Fredúšku môj. Snažil si sa mňa zabiť. Idi preč. Foxy, choď prvý račík, lebo... Foxy, choď račík prvý, lebo oni to nevedia. Šup a choď. Ne, pane bože, čo si to dovolila? Za to ideš ty prvá. Teda druhá. A choď. Pane bože, Freddy, co robíš? Ne, Freddy! No, tak je mŕtvý, no. Zavri si hubu. Ideš. Tak. A zostaň tam a plas sa, lebo... Ne! Pane bože, Gihune, co si to spravil? Ježišmaria. A dosť. Ideš tam, ty... Sajk. Co to je? To je decko? Haló, decko? Takže. Toto... Navezeme ťa na to. Neboj sa, nájdeš svoju maminku. Aj keď ja som ti ju asi zhodil dole. No nevadí. Nemala sa byť môjho kamaráda Foxyho. A ty si sa tu kde spavil? Ja tu nemám točky, tak ty choď preč, tebe to nechceme. Decko, nemôžeš mi robiť nervy. Musíš. Ináč nenájdeme tvoju maminku. A tak toto spolu dokončíme. Ne! Tak nameteme ťa tam. Tak toto spolu dohrajeme, neboj sa. Je mi to strašne ľúto, že som zabil tvoju maminku, ale tak nemala byť zlá. Ideme? Si pripravený? A poďme! Tak, a tady zaparkujeme. Dobre, super. Nasadím si kúknu na sebia.
a ideme to vykradnúť. Tak. A tam si tu dole. No už byla nabitá, tak co už, ideme na to. Oni mě vidí. Ideme. Toto je prepadení, navalte svoje prachy. Nemáme! Jakže nemáš prachy? Nemáme, nestrieľajte mňa! Naval to, lebo ti strelím do Naval to, lebo ti strelím do huby. Nenavalím, nemáme! Nenavalíš? Áno, nenavalíš. Chcete aj vy? Vy co tam tácujete? Zdechni. Aha, áno. Ty ideš ešte? Ty ešte ideš? Tak. A ty načum! Tak. Teraz je to môj obchod. Takže, chcete povedať policajtom, co sa tu stalo? Ja aj ono. Áno? Ty áno? Ty áno? Ty chceš? Nepovíš nikomu nic. Tak, ja sa tu napijem. Ty si zavri hubu. Áno? To by sa mi hodilo. Čau. Chcete povedať ešte niekto niečo? Hej, kamaráde, teba mám rád. Ja ti to narvem na hlavu, aby si nic nevidel. Dám ťa takzvané do spánku. Už mu to upadlo, ale tak spí. Ty, pane, ty vypadáš tak, ako kebyže chceš nožíkem. Bože, môj bož! My sme na YouTube, toto nemôžeš ukazovať na YouTube. Pane bože, co je tuto? Pane, ja si myslím, že ja sem tady skončil a idem dom. Tak, a ideme dom. Jo. Mele, nazdar, Mele. Ty bíku, chýbal si mi. Mám ťa. Johnny, nazdar, Johnny, nazdar. Ježíš, tak som ťa trošku hodil, no, co už. Harry, nazdar, Harry. No dobráku, vypadni preč, ja si chcem objednať. To co je, to je váš nový počítač? To co? Harry, co jsi to kúpil za rachutinu? No. Vykradol jsem tu banku, takže teraz mi dáš pivo zadarmo. Ne. Jak ne? No počkaj. Jak ne? Jakže mi dáš pivo zadarmo? Cože? Ty si zavri hubu. Keď chceš, aby som niekedy robil to, co si chceš, tak mi daj aj ty revardy. Ja si tu idem aspoň... Toto si poupracuješ, dobre? Ja si tu idem aspoň užiť. Uhni mi z cesty. Ty mi též uhni z cesty. Ty mi uhni též z cesty. Chytajte. Ja už mázam pokrk. Musím si poradiť ináč. Chce niekto? Ty? Tebe ani nepoznám, ty to nemáš čo robiť. Kto chce ešte? Ty? Neboj, tebe by som to nikdy neurobil. Ale vypadni z môjho baru. A teraz ty. Jakže mi dáš pivo zadarmo? Spravil som to, co si chcel. Ty si to odflákáš. Harry, prosím ťa, ticho, dobre? Ticho, lebo tam sú policajti a už počujem sirény. Takže, padaj tam. To mi jedno, že to bude na tebe. Ja podám preč. Dostali sme hlásenie, že tu sa robia nejaké nekule. Pane Bože. Toto je policia, daj toho ruky hore. Daj ty ruky hore, alebo si daj prsty do nosa. Co si dávaš prsty do nosa, ha? To schytáš. Však počkaj, kamaráde. Ty uvidíš, co s tebou narobíme na policajnej stanici. Lebo aj toto není pišta, toto je len uspávanka. Takže, maj sa krásne. Tady je strážník John Billy. Poďte si pro telo, co spí. Určite spí. Sem pri nejakém bare, však víte, je to hned tu. Takže, poďte si proste pro ňa. Ja táto padám. Takže dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, dúfam, že áno, už policajti za chvíľku dojdú, takže musím ten úvod dokončiť rýchlo, takže pokiaľ sa vám toto video ľúbilo, dajte like, odber a u ďalšieho videa zase čau! Tady je strážník John, idem sa kúknúť do baru.